Pilier číslo 5. Komunikácia. Od obrany a defenzívy k porozumeniu a hľadaniu riešení. Je fajn naučiť sa vedieť, kedy odovzdávame energiu a kedy odovzdávame informácie. Cieľom je odstrániť komunikačný šum a najčastejšie príčiny hádok. Domnienky, nesprávny tón alebo ignorované signály. Aby sa rozhovor menil z obrany a kritiky na porozumenie a spoluprácu. Príklad. Predtým, ako niekomu niečo začneš vyčítať, skús sa aspoň 3 sekundy zastaviť a spýtať sa, aký je môj tón? Chcem mu pomôcť? Alebo chcem len kritizovať? O čo mi vlastne ide? A veľakrát ti komunikácia pomôže otvoriť také dvere, ktoré si myslel, že sú doteraz zatvorené. Číslo 6. Komunita a sociálne interakcie. Naučíš sa, v akej spoločnosti sa nachádzaš, akými ľuďmi sa obklopuješ, či ťa rešpektujú, či ťa podporujú a či ti umožňujú tvoj budúci rast. Vďaka jednoduchým krokom sa dá vybudovať naozaj kvalitná sieť vzťahov, ktoré ťa potom následne v živote podporujú, dobíjajú ťa energiou a umožňujú ti následný ďalší rast. Pretože ti vytvárajú prostredie, v ktorom môžeš rásť. Tvoje okolie ťa vlastne definuje. Dávno povedaná vec, si priemerom 5 ľudí, s ktorými sa najčastejšie stretávaš. Ak sú to ľudia, ktorí sú toxickí, ktorí na teba pôsobia negatívne, tak výsledok bude taký, že chcene a nechcene podvedome mozog tieto vstupy spracuje a budeš jeden z nich. Avšak ak sa obklopíš ľuďmi, ktorí dávajú zmysel, ktorí už sú tam, kam ty chceš ísť, tak sa s veľkou pravdepodobnosťou stane, že budeš jeden z nich. Príklad. Spíš si zoznam 5 ľudí, s ktorými s ktorými tráviš najviac času. Po každom stretnutí s nimi zhodnoť, či si odišiel nabitý alebo vyčerpaný. Ak si odišiel vyčerpaný, tak obmedz kontakt a hľadaj nové pozitívne kontakty, napríklad cez komunitné stretnutia. Šťastná sedmička, partnerské zručnosti. V zdravom partnerstve ide vlastne o to, lepšie porozumieť partnerovi a lepšie porozumieť sebe. Nájsť vzájomné prieniky a následne sa podporovať. Kľúčové je pomenovať svoje potreby jasne a bez výčitiek. Napríklad naučiť sa čítať a rešpektovať malé signály. Malé signály, ok? Vytvoriť si jednoduché návyky. Napríklad ranná káva spolu, dať si po ránu kakao. Praktizovanie takýchto malých návykov vytvorí naozaj veľmi silnú bázu na to, aby ste sa vedeli vzájomne rešpektovať, aby ste si vedeli vzájomne dôverovať a váš vzťah viesť do tých rovín, v ktorých ich potrebujete mať. Príklad. Máte pravidlo, že ak jeden z vás potrebuje pokoj, povie len time out a partner to automaticky rešpektuje. Poďme na 8, stres. Naučíš sa, ako mať pod kontrolou svoje emócie, svoje reakcie, budeš vedieť, čo ťa aktivuje, ako na to reaguješ, ako si dávať pozor na to, aby si nevybuchol a aby si napríklad nespravil niečo, čo ťa bude mrzieť, pretože každý vzťah sa buduje roky a stačí jedna malá blbosť a tá spôsobí, že si skončil. Game over. Pretože stres je reakcia, ktorú naozaj vieme ovládať. Našou úlohou je naučiť sa vedome navodiť pokoj a jasnú hlavu v priebehu pár minút. Potrebujeme získať kontrolu nad svojimi spúšťačmi, napríklad meškanie, kritika, neporiadok a podobne. A potom si vytvoríme malé, ale silné zvyky pre ovládanie svojej reakcie. A dýchanie je tvoj naozajstný priateľ. Príklad. V momente, keď pocítiš, že sa stres stupňuje, okamžite zmeň polohu a sprav 5 hlbokých nádychov. Napríklad technika box dýchania. Tým si kúpiš čas a prevezmeš kontrolu nad telom skôr, než sa emócia vymkne spod kontroly. Poznáte box dýchanie? No, roky alebo niečo podobné. Nie je to roky. Dýchanie box je 5 sekúnd nadýchujem, 5 sekúnd zadržím, 5 sekúnd vydychujem a 5 sekúnd zadržím a toto cyklím dookola. Nemusí to byť 5 sekúnd, niekto sa vie nadýchovať rýchlejšie, niekto pomalšie, skrátka minimálne 5 sekúnd. Mne to vychádza tak okolo 10 sekúnd, čiže 10 sekúnd sa nadýchujem, 10 sekúnd zadržím, 10 sekúnd vydychujem a 10 sekúnd opäť zadržím. A toto spravím tak 5 až 10 krát dookola. Ak sa vám to páčilo, prosím, dajte koment.